Takže toto je nová séria a poviem ako z toho. Takže toto je mama. Volá sa Emma a jej 26 rokov. To potom otec. On sa volá Alf. Má 30 rokov. A toto najstaršia dcera sa volá Amy a má 12 rokov. Toto je mladšia sestra, volá sa Kiki a má 6 rokov. A toto je jej o rok mladšia sestra, volá sa Emma a má 5 rokov. A asi už môžeme aj začať touto seriál a volá sa Bohatá rodina. Ja už som dojedla. Dobre, tak toto je ale vážne úžasné jedlo. Ináč ja by som povedal, ešte, že sme si to urobili. Idem si to zjesť. Haló. Tak. Aj mne to chutí. A ja si to chcem zjesť. Dobre, ja to zjem. To boli veľké vanilkové. Dajte to taniere na kopu. Áno, dáme to na kopu. Všetci, dobre? Kiki, mňa hrozne bavia tie rybičky. Aj teba, Emma. Mňa to celkom, akože ma to baví, ale troška ma to nudí. Tak ja sa tu môžem ísť hrať, ale nemám tu bábiky. Za 5 minút sa ozvem, keď budem mať hotovú veš. Hotovo! Hrozne sa mi páči, tak som rada, že som ju urobila. To je pekné. Ja si to idem hrať. Môžem sa, čo to tu vôbec je. Voľaký koník, taký ako hreben skorej. Ja si idem radšej pustiť Toka Dúha, mne to baví. Ahoj. Čo? Toka Dúha? Ahoj. Ahoj. A kde máš to svoje klasické oblečenie? No ja som sa dneska to rozhodla zmeniť, vieš. Mne už nebaví chodiť v tom istom. Čo? To bol iba sen? Škoda, že som ju nevidela naozaj. To je pekné, Mikine, Božín. Ja ju pozerávam. Tak ide si možno kúknúť telku a popri tom si vypije svoj fizzy drink. Toka Dúha, o čom to meleš, sestra? Radšej sa chod namalovať.